konštatujúci víťaz slovenského pohára v bielo-čiernom, český tím Siko Jilemnice. Na palubovke v Jilemnici dokázali Bratislavčania zvíťaziť 4-2 a boli už pred týmto súbojom veľmi blízko k postupu do finálovej súťaže. A keď v 12. minúte Gajdoš otvoril skóre, tento vysoký cieľ naberal už reálne kontúry. Najlepšia sálovka sa však hrala až v druhom polčase, kedy prišli opäť veľké chvíle kanoniera Gajdoša. Najprv delovkou napálil Brno, aby konečne v 28. minúte upravil na 2-0. A keď Pilka 7 minút pred záverom zvýšil už na 3-0, o víťazovi nebolo pochyb. No a v poslednej minúte Bob výsledok ešte prikrášlil. Juve tak predovšetkým vďaka fantastickým výkonom Gajdoša a Kumera v obrane zvíťazilo 4-0 a v apríli nás bude reprezentovať Španielsku na finálovom turnaji Pohára víťazov pohárov. Kon štvrťfinálového duelu o Pohár víťazov pohárov v sálovom futbale medzi bratislavským Juve a českým Siko Jilemnice už prvé zaváhanie hostí potrestal v 12. minúte Gajdoš. Juve hralo aj naďalej s prehľadom a českého súpera v druhom polčase rozstrilalo. Na 2-0 zvýšil opäť Gajdoš. Potom sa individuálne prezentoval Pilka a na konečných 4-0 upravil záver stretnutia Braňo Bob. Juve tak zdolalo Jilemnice aj v druhom meraní síl a čakajú ho semifinálové. V odvetnom štvrťfinálovom zápase pohára víťazov pohárov v sálovom futbale sa v hale Mladosť v Bratislave stretlo Juve Bratislava v pruhovaných dresoch s českým mužstvom Siko Jilemnice. V pretaktizovanom prvom polčase skóroval po solovom úniku domáci Gajdoš, ktorý po obrátke pridal aj druhý gól. Na 3-0 zvýšil po najkrajšej akcii zápasu Pilka. Skore stretnutia na 4-0 uzavrel po pilkovej prihrávke Bob. Po víťazstve 4-2 v Jilemnici postúpili Bratislavčania zaslúžene do semifinále. Thank you.
Thank you.
Láďo. Top.
nesmie Devina nahrávať. Pokud to by sa môže, ale Devina nie. Devina odrazí od tyče. Ideme hrať.
nemôže znútra dať gol. No, ale neplatí. Znútra neplatí gol. Thank you.
Thank you.
Rimžanie, pískaj! Ale my teda si vám si Thank you.
prebehnuté pri tom.